Dobrý deň, vítam vás na spoločnej tlačovej konferencii strany SAS, teda Sloboda a Solidarita a hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Na tlačovej konferencii vítam troch poslancov Národnej rady, ktorými sú Martin Klus, Juraj Droba za SAS a za Oľano Joze Vyskupič. Témou tlačovej konferencie je SAS a Oľano navrhujú rozšíriť právo voliť poštou zo zahraničia na všetky voľby a referenda. Pán Klus, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Myslím, že už z názvu témy našej tlačovej konferencie je úplne jasné, kvôli čomu sme sa tu dnes išli. Dohodli sme sa v rámci našej opozičnej spolupráce, že spoločne navrhneme, aby občania Slovenskej republiky mohli voliť poštov zo zahraničia vo všetkých voľbách a dokonca aj v referendách, nakoľko si myslíme, že takto je to správne. Viedli nás k tomu hneď štyri zásadné dôvody. Poprvé, Globalizácia, ktorá prebieha a teda aj počet občanov Slovenskej republiky, ktorí žijú v zahraničí, je podstatne vyšší, ako sme na to boli zvyknutí v minulosti, o čom svedčia nielen počty, či už tie oficiálne alebo neoficiálne občanov, ktorí sa v zahraničí nachádzajú, ale aj účasť vo voľbách poštovým hlasovaním do Národnej rady Slovenskej republiky. Druhá dôležitá vec, ktorá nás viedla k návrhu tohto zákona, je, že nám konštantne klesá účasť vo voľbách. V dôvodovej správe sa môžete dočítať, že v roku 2010 napríklad sme mali pomerne zásadne rozdielne počty, pokiaľ išlo o voľby do samozprávnych krajov, do krajov ako takých v rámci teda krajských volieb. Úplne katastrofálna situácia je vo voľbách do Európskeho parlamentu a bohužiaľ trošičku nižšie čísla máme aj v prezidentských voľbách oproti voľbám, ktoré sme mali neskôr v roku 2014. Tretia veľmi dôležitá vec, kvôli ktorej sme sa rozhodli tento návrh zákona predstaviť, je fakt, ako som už naznačil, že účasť zo zahraničia nám neustále rastie. Tým je úplne jasné, že občania Slovenskej republiky využívajú svoje právo voliť zo zahraničia do Národnej rady Slovenskej republiky a je pre nás nepochopiteľné, aby toto zostalo zachované len pre tento typ volieb. Určite moji kolegovia povedia viac, ako to vidia napríklad s tým, že občania Slovenskej republiky nemôžu voliť svojho prezidenta zo zahraničia alebo poslancov Európskeho parlamentu, čo nám prípada úplne najabsurdnejšie. No a tu sa dostávam k štvrtému dôležitému dôvodu a to je práve takéto ustanovenie Európskeho parlamentu, ktoré hovorí o reforme volebného systému v rámci Európskej únie a kde jedno z odporúčaní je, aby národné štáty umožnili občanom voliť zo zahraničia aj z tzv. tretich krajín. Čiže nie len v rámci Európskej únie, ale aj mimo Európskej únie. To znamená, v našich končinách by to bola najmä voľba zo Spojených štátov, z Kanady, ale dnes už aj z Číny, Japonska a mnohých ďalších krajín. My sme jedna z mála krajiny Európskej únie, ktorá toto napríklad vo obľadu Európskeho parlamentu neumožňuje. A preto je veľmi dôležité, aby sme v tomto prípade zahodili opozično-koaličné trička a naplnili to, čo by výrazne pomohlo občanom Slovenskej republiky, aj to, čo nám odporúča Európska únia. Ďakujem pekne, páni. Ďakujem. Ja by som chcel možno doplniť nepriamo k dôvodom, ale možno aj motivom, ktoré nás viedli k tomu, aby sme vypracovali tento návrh zákona alebo ten, túto novelu zákona. A to je v prvom rade urobiť medzi jednotlivými volebami, tak povedať, poriadok. Máme tu de facto 5 typov volieb a... Zrovna v momente, kedy by sme sa mohli otočiť na občanov, ktorí, pracuje sa s číslom asi 300 tisíc, ktorí žijú mimo územia Slovenska, nemajú pri či už prezidentských, či už európskych voľbách, ale aj samozprávnych voľbách možnosť voliť zo zahraničia. Čiže prvý motív, ktorý sledujeme a sledujem aj ja, je urobiť, tak povedať, poriadok a urobiť túto možnosť pre akýkoľvek typ voleb, ktorý sa na Slovensku vyskytuje. Druhým motívom je, že ako spomínal aj Martin, je zatraktivizovať samotný volebný akt a s tým veľmi súhlasím, že mali by sme urobiť čo najviac preto, aby boli voľby čo najjednoduchšie a čo najviac prístupné. Možno sa môžeme interpretovať aj situáciu takým spôsobom, že na základe socioekonomických dôvodov je veľké množstvo ľudí mimo územia Slovenska a či budeme hovoriť o prezidentských voľbách alebo o európskych voľbách, nemajú možnosť vyjadriť svoj, svoj názor alebo svoju vôľu vo, vo voľbách. Čiže mali by sme nielen zatraktívniť volebný akt, ale vôbec im umožniť voliť, pretože asi môžeme dôvodne predpokladať, že veľmi ťažko sa budú priamo v deň konania volieb dostávať na slovenské územie. Čiže urobiť poriadok, medzi jednotlivými typmi volieb a mať rovnaké parametre na všetky a umožniť teda voľbu poštov zo zahraničia. Druhé je zatraktivizovať volebný akt a tretím dôvodom je umožniť ľuďom, ktorí možno, že aj boli vyhnaní zo územia Slovenska, aby sa mohli aspoň vo voľbách vyjadriť a doplniť svoj názor. Martin hovoril aj o príkladoch. Samozrejme, keďže medzi rôznymi typmi volieb máme jedny, je pravdou, že číslo, odkedy môžu ľudia voliť poštou, vzrastá. Možno aj preto, že zrastá suma tých ľudí, ktorí sú mimo územia Slovenska, respektíve je to pre nich čím ďalej viacej atraktívne. Chcel by som ešte na záver doplniť, že toto je stále, ale analogový spôsob vyjadrovania vôle vo voľbách. A myslím si, že tak ako tu stojíme, všetci budeme propagátormi toho, aby sme sa v nejakom časovom horizonte dopracovali aj k realizácii a návrhu zákona, prípravy legislatívy a technických riešení pre voľby cez internet. Myslím si, že mali by sme teraz bez politických tričiek umožniť ľuďom aspoň túto analogovú formu a čím ďalej viacej tlačiť na to, aby volebný akt sa stal čo najjednoduchší a čo najviac prístupný občanom. A voľby cez internet toto splňajú. Ďakujem. Ja už len na záver pár slov, trošku som zachrypnutý dnes. Táto iniciatíva je z môjho pohľadu veľmi dôležitá a v mojej hlave sa byli vlastne také dva pohľady na tú vec. Jedna je, že či ľudia, ktorí dlhodobo žijú mimo Slovenska a možno sa už ani neplánujú vrátiť, majú právo sa vyjadrovať k tomu, kto ich bude zastupovať na Slovensku, ak dajme tomu že ani neprispievajú do systému. Ale tu sa môžeme sporiť a môžeme diskutovať o tom, že aký typ rezidenta alebo nerezidenta alebo držiteľa slovenského občianstva by ešte mohol mať právo voliť a v akom type volieb. Takisto je iná voľba prezidenta krajiny a iná je voľba komunálna alebo voľba krajská, kde, kde naozaj, ak tam ten človek nežije, tak môžeme diskutovať o tom, že asi by to právo ani mať nemal. Ale čo je pre mňa dôležité, opomíname jednu skupinu ľudí, ktorá je dosť početná a to sú ľudia, ktorí žijú na Slovensku, sú občanmi Slovenska, avšak v deň volieb sú mimo územia Slovenska. V rámci Slovenska sa to dá riešiť hlasovacím preukazom, ale mimo územia Slovenska neexistuje žiadne riešenie pre nich. Takže týchto ľudí určite chceme do tohto typu volieb zahrnúť. V praxi to má fungovať tak, že si vyzdvihnú vo svojom volebnom okrsku hlasovací lístok, respektíve bude im poslaný poštou a môžu normálne poštou bez ohľadu na to, kde sa nachádzajú v deň volieb, tak môžu pred voľbami ešte poslať tú obalku a také dorazí do momentu otvárania úrien, respektíve hlasov, tak ich hlas bude započítaný. Toľko z našej strany, veľmi pekne ďakujeme za vašu pozornosť. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatrí. Kedy by ste chceli predložiť tento návrh a myslíte si, že budete mať dostatočnú podporu zo strany ostatných politikov? Návrh už je predložený, to znamená, očakávame, že prvé čítanie prebehne na novembrovej schôdzi. My pevne veríme, že budeme mať dostatočnú podporu, samozrejme budeme rokovať s koaličnými stranami. Ja už som inicioval rokovanie s Mostom Hid napríklad a chceme osloviť samozrejme aj Slovenskú národnú stranu a, a smer. Ak sa k nám pridajú aj ďalšie politické strany, budeme, budeme iba radi. Lebo tak ako sme naznačili, tento návrh zákona má pomôcť občanom Slovenskej republiky naprieč politickým spektrom, čiže tu verím tomu, že tie stranické trička pôjdu bokom. Ak by som mohol doplniť, chceme zbehnúť ten štandardný proces. Bavili sme sa s Martinom Klusom ako iniciátorom tejto idei, že zbehneme tie rokovania na úrovni šéfov poslaneckých klubov. Zároveň chceme urobiť aj takú troška vysvetľovaciu kampan, takže budeme zasielať vlastne mail s dôvodmi, každému jednému poslancovi bez rozdielu politického, politického, trička, akým spôsobom sa vlastne k tejto otázke stavia. A myslím si, že naozaj, zdôrazňujeme to všetci predkladatelia, táto téma nemá politické zafarbenie. De facto ide o urobenie poriadku vo volebnom systéme a zjednodušenie volebného aktu. Takže Dôvod, neviem si veľmi predstaviť dôvody, prečo by to nemali naši kolegovia podporiť, okrem toho, že to zrovna predkladá teda nie opozícia, ale koalícia, ale to je politikárčenie. Tuším, som chytil tvoj hlas. Hajčaková, Slovenská televízia. Ja sa chcem ešte opýtať, pán Droba, vy ste hovorili, že u vás sa bili tí dva názory, že či človek, ktorý dlhodobo žije v zahraničí, že či má vôbec právo voliť napríklad prezidenta. To znamená, že vy ešte pripúšťate zmenu, že by to neplatilo pre všetkých, ale že by sa v rámci plena ešte vyrokovalo, že napríklad tí, ktorí sú dlhodobo pred, že by takúto možnosť nemali, alebo čo ste tým chceli povedať? Budeme radi, ak to prejde prvým čítaním a v druhom čítaní sa budú podávať pozmeňovacie návrhy. Ja osobne nemám ešte celkom v hlave jasno v tom, že či majú právo zasahovať do diania Slovensku ľudia, ktorí už jediné, čo majú je slovenský pás, ale všetky ostatné lojality a podobné veci, vrátane platenia sociálneho poistenia už sú v nejakej inej krajine dlhodobo. Takže môžeme o tom diskutovať. Viem, že toto bol taký najsilnejší argument, prečo by nemali voliť Slováci, ktorí žijú dlhodobo v zahraničí. Ja by som sa skôr prikláňal na tú stranu, že pokiaľ sú držiteľmi slovenského občianstva, tak by to právo mať mali, ale budem ochotný. Ak toto bude podmienkou, prečo by mohli koaličné strany zahlasovať za náš zákon, tak určite sa budeme vedieť na tom dohodnúť. Ak môžem, tak to len doplním. Samozrejme, pozeral som si argumentáciu aj z iných krajín, ktorá súvisela práve s toto témou. Obzvlášť môže byť citlivé, že či majú voliť tí, ktorí žijú v dlhodobo v zahraničí, napríklad v krajských alebo, alebo v miestnych voľbách, komunálnych voľbách. No pokiaľ majú trvalý pobyt na území tohto mesta alebo tohto kraja, tak stále veríme tomu, že by sa mali mať možnosť zapojiť do voľby a teda vyjadriť svoj názor na veci verejné. Nakoniec aj tí, ktorí dlhodobo žijú v zahraničí, ale majú trvalý pobyt na území mesta, musia stále platiť za smeti. Takže býva tam síce nejaká úlava, niekedy aj pomerne značná, ale časť týchto finančných prostriedkov predsa len musia poukazovať. To isté platí napríklad o zdravotnom poistení, pokiaľ ho nemajú v inej krajine. Čiže veríme tomu, že spätosť toho občana, napriek tomu, že nežije dlhodobo na Slovensku, zostáva a keďže je občanom a v niektorých teda prípadoch má aj trvalý pobyt, máme za to, že by mal mať možnosť takýto občan sa vyjadriť. Nakoniec ja verím tomu, že táto diskusia je už za nami, keďže voľby do Národnej rady presne takýmto istým spôsobom už dnes môžu občania realizovať práve Prosím, som teda poštové voľby. Takže neočakávam, že toto bude nejaká zásadná téma, ktorá by sa mohla otvoriť. Skôr tie technikálie, možno zásadnejším problémom by mohlo byť to, že prečo umožňujeme voliť len do prvého kola prezidentských volieb a do prvého kola v rámci župných volieb, pokiaľ nám ho nezrušia. To súvisí s tým, že v priebehu tých dvoch týždňov, čo je čas medzi prvým a druhým kolom, jednoducho technicky nie je možné zaslať obálky a potom prijať všetky hlasy späť. Takže aspoň prvé kolo pre krajské voľby a aspoň prvé kolo aj pre prezidentské voľby aj to je už o mnoho vzácnejšie ako to, čo majú dnes občania, ktorí sa nemôžu vyjadriť k tomu, kto má ich zastupovať ako hlava štátu alebo napríklad ako poslanci Európskeho parlamentu. Tu len možno jeden taký vtipný príklad. Ak ste na za Slovenskú republiku, napríklad v rámci nášho stáleho zastúpenia, tak žijete v jednom meste so svojimi poslancami Európskeho parlamentu, ale aby ste ich mohli voliť, musíte vycestovať na Slovensko, čo si nie všetci kvôli služobným dôvodom môžu dovoliť. Takže aj z takého uhla pohľadu sa na to pozeráme. A tak, ako naznačil Jozef Vyskupič, Veríme, že z hľadiska dlhodobého bude o mnoho zaujímavejšie presadzovať napríklad aj elektronickú voľbu, voľbu cez internet. Zvažovali sme aj možnosť zaradiť sem voľbu na ambasádach, ale keďže chceme, aby to bolo politicky priechodné, tak sme zatiaľ nechali aspoň to, čo už dnes v rámci Národnej rady máme, len to rozšírme pre všetky ostatné voľby. Dopredu ste si nepredrokovali s koaličnými stranami, či by podporili tento návrh. Ja som neformálne hovoril s niekoľkými poslancami koalície. Ideovo s tým nemajú nejaký zásadnejší problém. Ak tak naozaj v tom druhom čítaní možno dôjde k diskusiam o tom, či napríklad tie krajské alebo, alebo miestne voľby sú tie najvhodnejšie, kde sa majú vyjadrovať aj občania, žijúci dlhodobo v zahraničí ale tam sme pripravili na určité kompromisy. Pre mňa absolútne nekompromisné je to v oblasti prezidentských volieb a volieb do Európskeho parlamentu, aj kvôli tým odporúčaniam, ktoré máme z Európskeho parlamentu a všeobecne z jednotlivých inštitúcií Európskej únie, aby sme čo najviac rozšírili a zľahčili možnosť voľby. Kolová, slovenský rozhlas, možno je predčasné hovoriť o číslach, ale máte nejakú možno metu, koľko by ste chceli osloviť aspoň ľudí z zahraničia alebo nejakú hranicu, že okoľko by sa to mohlo rozšíriť? No, vychádzajú z čísel, ktoré máme k dispozícii dnes, pokiaľ ide o voľby do Národnej rady, tak ten náraz bol takmer 100% od začiatku, ako sa táto možnosť zaviedla. Ja predpokladám, že bude ešte viacej narastať. Napríklad aj v týchto voľbách sme pomerne intenzívne cítili, že občania zo zahraničia mali záujem Veľa sa nás vypýtovali, veľa sa dopytovali o tom, ako sa vlastne dá voliť. Tu naozaj veľmi pomocnú ruku podali chlapci zo Slovensko Digital, ktorí vyrobili formulári, ktorým sa veľmi jednoducho dalo získať tento, túto žiadosť o vystavenie hlasovacieho preukazu a zaslanie listkov do zahraničia. Takže aj toto sú drobnosti a maličkosti, ktoré napríklad s elektronickým preukazom budú už len pomáhať k tomu, aby čo najviac občanov mohlo sa zapojiť do voľby. Tá méta je jednoznačná. Čím viac voličov zo zahraničia bude voliť, tým lepšie. Ťažko to dnes odhadnúť do čísel, ale my veríme tomu, že ak dnes máme 300, možno až 500 tisíc obyvateľov v zahraničí a volí nám v skutočnosti približne 15 tisíc z tých, ktorí nemajú trvalý pobyt na Slovensku, tak sa pohybujme do podstatne vyšších čísel, aby, aby to bolo približne kopirujúce tú volebnú účasť, ktorú máme na Slovensku. Ja budem o mnoho ambicioznejší, keďže znie tá otázka, že koľko, ja by som bol úplne najradšej, keby všetci. A nevieme teraz odhadnúť, mali sme tu, ako bol spomený Slovensko Digitál, ktorý veľmi spopularizoval práve pri voľbách do Národnej rady túto formu. Uh, ja by som sa uh, dokázal aj spýtať, že či náš digitálny šampión, pán Pellegrini, nebude chytať nejaký typ uh, aktivity a možno, že on bude hlavný, uh, hlavný im, tak povedať, presviečateľ ostatných politických strán na to, aby sme najprv zaviedli túto poštu, aby ju mohol nejakým spôsobom spropagovať a teda nám aj odpovie na tú otázku, do aké miery bude pripravená a kedy hlavne infraštruktúra na to, aby mohla prebehnúť nejaká voľba cez uh, uh, internet alebo, alebo či vôbec nejak rámcovo o tom uvažuje. Čiže... Uh, myslím si, že by bolo veľmi dobré, aby sa vôbec uh, volieb, nejakým spôsobom mohol zúčastniť absolútne každý, aj keď býva v zahraničí a nejakým spôsobom mu to čo najviac zjednodušiť. Dobrý Martin, Pavlik, Tassar. ak som prepočul, tak sa ospravedlňujem, ale má sa to týkať aj referend, celoštátnych? Áno, cieľom je, aby to bolo na všetky voľby, to znamená aj referendovú demokraciu. Tiež vychádzame z toho, že chceme posilniť tento inštitút v zmysle účasti. A ak tu máme neskôr viesť diskusie, tak ako ich začala viesť napríklad strana Smerodina alebo teda hnutie Smerodina tým, že chce znižovať kvórum, tak v prvom rade sa báme o tom, ako umožniť čo najviac ľuďom, aby sa vyjadrili, či už áno alebo nie. Takže aj preto sme rozšírili túto možnosť aj na referendum demokraciu. A celoštátne. Celoštátne. Tak ďakujeme veľmi pekne, keď nie sú žiadne otázky. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Dovidenia a pekný deň.